Krásny deň, milé dámy, milí páni taktiež. Tak touto cestou by som sa vám chcela prihovoriť a ukázať vám, ako môžeme získať jeden úžasný, fantastický beauty box a vôbec čo ten beauty box obsahuje. Tak poďme sa na to pozrieť. Tak prvou časťou beauty boxu by som vám chcela predstaviť túto nádhernú, fantastickú kabelku. Úplne úžasnú koženú priestranu. Máme k tomu aj takto na crossbody, si to vieme pripnúť. Takže máme tu takýto remeň k tomu. A táto taška je priestranná, nádherná, vie sa otvoriť. A pozrite sa, taká milená pusinka je tu. No táto taška je nádherná, luxusná a všeobecne sa tam normálne zmestí aj počítač. Takže táto kabelka je také gro, ktoré dostaneme od spoločnosti Mary Kay úplne zadarmo pri tomto beauty boxe. Tak ďalšou vecou, čo by som vám chcela ukázať, je naša vynovená, fantastická sada na pleť s 3D komplexom. A táto sada obsahuje čistenie pleti. Ako už vieme, čistenie pleti je veľmi dôležité a je to základom krásnej a zdravej pleti. Takže máme tu čistenie na pleť. Ďalej obsahuje jeden krém, ktorý je aj na deň, aj noc. Je úplne ľahučký na pleti. Je to veľké balenie, ako môžeme vidieť. Ďalším prípravkom je naše denné fluidum, denné sérum. A dá sa povedať, že toto sérum je tak fantastické. Obsahuje úplne 3D komplex. Nádherne nám vyhladí pleť, je aj s faktorom 30, čo je úplne veľmi dôležité pre dámy, ktoré majú aj pigmentové škvrny. A toto fluidum je úplne fantastická konzistencia. Ďalej máme nočné fluidum, ako môžete vidieť. Sú tam zapúzdrené vitamíniky, ktoré nám, keď dáme pumpičku, ktoré nám sviežo prasknú na pleť. Takže tieto všetky vitamíniky nám idú automaticky svieže na pleť a robia tam to, čo majú na tej pleti. Sú tam vitamíny A, E, B a C, takže úplne celé komplexné nám ide večer do pleti. Samozrejme, nesmie chýbať k tejto rade aj očný krémik, ktorý je nevyhnutnosťou pre dámy už po 25-ke, pretože očné okolie nám starne ako prvé. Máme tam 8-krát tenšiu pokožku, ako máme napríklad na líčku. Takže očný krém nesmie chýbať každej dáme po 25-ke povinnej výbave v kúpeľni. A toto takto krásne máte zabalené v tejto nádhernej taštičke. Ako môžete vidieť, takto si to krásne naskladáme. Samozrejme je to všetko v krabičkách, ale ja som to pre vás vybalila, aby ste videli, ako to vyzerá. A takto s touto krásnou taštičkou vám to príde domov. Takže môžete to mať takto v kúpeľni, alebo toto je super ešte aj keď niekde cestujete, tak si to takto môžete naskladať a zobrať so sebou. Takže táto komplexná sada na ráno aj na večer vydrží nám 6 až 8 mesiacov. Podľa toho, ako s tým zachádzame, keď používame ráno aj večer pri pravidelnom používaní, čo je nevyhnutnosť, aby sme získali tie výsledky, ktoré chceme docieliť, tak je to veľmi dôležité, aby sme toto používali každé ráno a každý večer na našu pleť a tie výsledky sa dostavia. Takže ďalej nájdeme v beauty boxe úplne náš fantastický odličovač očí. Celosvetovo sa tento odličovač očí predá každú sekundu, v podstate po celom svete a je to taký úžasný odličovač očí. Je dvojfázový, ale pozor, neobsahuje olej. Krásne nám ošetruje a vyživuje očné okolie. Keď si ho takto zmiešame, vznikne nám takáto emúzia, ktorú si dáme na navlhčený tampónik, počkáme a v podstate nám urobí službu za nás, pretože nemusíme dreť si to očné okolie, šúchať to očné okolie. A super je, že podporuje rast myhalnica obočia. Takže tento odličovač očí je za mňa topka aj najpredávanejším produktom v spoločnosti Mary Kay. Takže aj tento nájdeme v tomto našom úžasnom beauty boxe. Ďalej, čo nájdeme v beauty boxe, je fakt za mňa živá voda. Je to tonikum. Tonikum v podstate nám podporuje aby tá pleť bola zhydratovaná. Keď si tú pleť vyčistíme, máme otvorené pory. A my vďaka tomuto toniku dostaneme do tej pleti tú vodu. Toto je živá voda.
toniku máme timewise-kové, to znamená, že zastavíme proces starnutia. Takže už aj toto tonikum je v podstate dôležitou súčasťou ranej a večernej rutiny a dodáva nám fakt živiny a je to aj proti starnutiu. Takže nájdeme tam aj toto tonikum. Ďalej, čo by som sa pozrela, ideme na naše úžasné saténové ruky. Určite ich možno všetky poznáte, pretože ja ich stále ospevujem, vyspevujem a ja naše saténové ruky úplne zbožňujem a tieto máme vo vôni biely čaj a citrus. Čo to znamená saténové ruky? Saténové ruky obsahujú 3 produkty. A to znamená, saténové ruky máme tu našu úžasnú takú vazelinku, dá sa povedať, zmäkčovadlo. Či na ruky, či na lakte, či na lišaje, či na nechtovú kožičku. Alebo keď máme nejaké suché miesta, môžeme to použiť ako aj na pedikúru. Keď si naniesieme túto vazelinku, stačí máličko, pretože je hutná a vydrží táto vazelinka aj vyše roka nám doma v kúpeľni. Je pre celú rodinu. A keď máme aj teda tú pedikúru, keď si robíme, tak naniesieme si vazelinku na suché miesta, dáme si ponožky, ideme spať a ráno sa zobudíme fakt. Tie nožky budú ako znovu zrodené, budú bábätkovské a budú úžasné. Takže prvým produktom je vazelinka ako zmäkčovadlo. Ďalším produktom je náš fantastický teda peeling. Peeling je na 180 použití, takže stačí jedna pumpička, krásne to vonia po bielom čaji a citruse. Peeling obsahuje jemné zrniečka, ktoré nám odstránia odumretú pokožku či z rúk, alebo môžete ho použiť ako aj na sprchovanie. Celá rodina je vhodná aj pre deti, je vhodná aj pre vašich mužov a určite budete s tým spokojné, pretože fakt, ja som sa zvykla s tým aj osprchovať, zvykla som si urobiť aj pedikúru, pretože som skúšala. Viete, že ja som taký testovací panáčik sama na sebe, takže určite odporúčam tento peeling a použitie si teda, dáme si zmäkčovadlo, použijeme peeling, zásadne si to v podstate masírujeme krásne do rúk, medzi prstami a môžeme si to od lakťov až po podlaň teda vymasírovať a na záver si to opláchneme a použijeme náš hydratačný krém. Hydratačný krém je perfektný v tom, že nám zhydratuje tú pokožku, ale nemáme pocit mastných rúk. Čo veľa žien má s týmto problém, alebo aj páni, ja nechcem mať mastné ruky. Áno, ja tiež nechcem mať mastné ruky, nemám rada pocit masnoty ani na tele, ani na rukách, ani na tvári. A tým pádom tento krém je tak unikátny, že nemáte pocit mastných rúk, ale ich máte zhydratované. Takže okamžite je to vhodný produkt aj pre dámy, ktoré pracujú s papiermi v kancelárii a tak ďalej. Pretože si natrieme ten krémik, počkáme raz, 2, 3 sekundy, ten krémik sa okamžite v podstate vpije do tých rúk a môžeme začať pracovať s papiermi a neostáva nám mastný film ani na tých papieroch, ale ani na rukách. Takže toto je kolekcia saténové ruky, ktorú nájdete tiež v našom beauty boxe. Takže táto celá kolekcia, ako to tu vidíte vo veľkých verziách, takže toto dostaneme teda ku beauty boxu úplne. No, tak presúďme sa teraz na dekoratívnu kozmetiku, pretože máme tu kompletnú starostlivosť o pleť, máme tu kompletnú starostlivosť teda aj o očka, odličovač, kompletnú starostlivosť o naše ruky, môžete to použiť aj na telo, pre celú rodinu a poďme sa pozrieť, čo máme v dekoratívnej kozmetike. Tak v dekoratívnej kozmetike u mňa je neodmysliteľná naša špirálka. Naša špirála je to Fanorama špirála, niekoľkokrát celosvetovo vypredaná, pretože má špeciálnu kefku, ako môžete vidieť. Na konci má ešte takéto ako fúziky, s ktorými si vieme krásne vymodelovať teda tie myhalničky do krásneho proste požadovaného tvaru. Je takto zvláštne ako taká žena, ženské krivky, takže je úplne fantastická, vyživujúca, nelepivá, rozdelí vám krásne myhalničky, aby ste len na oku nemali 3-4, tak toto nám krásne urobí takéto vejáriky a za mňa je to veľmi žiadaná špirála u mojich klientiek a ja ju používam tiež doma a ja ju zbožňujem. Toto je moja úplne najobľúbenejšia špirálka, ktorú Mary-Kay kedy mala. Ďalším produktom, ktorý by som chcela vypichnúť, je náš make-up, ale je to CC Cream. Možno niektoré poznáte CC krémy, ale náš je unikátny v tom, že má faktor 15 a pozor,
je v UVA krúžku. To znamená, že to není len proti slnečným, není to len, že UVB, čo je teda už škodlivé, ale UVA je škodlivejšie. A tento make-up nám proste urobí taký film krásny na pleti, má to ľahké krytie, ale je to aj krycie, je to taký jemný make-upík, ktorý krásne drží na pleti, je to také light to medium a hodí sa to fakt pre naše stredoeurópske typy, je to úplne pre všetky typy ako farebnosti pokožky. Je krásny, hydratovaný, je ľahúčky, zhydratuje nám tú pleť a je úplne taký ako neviditeľný, on sa aj prispôsobí tomu tónu pleti a tá pleť vyzerá nádherne, zhydratovaná. Je to veľké balenie, je to v pumpičke, čo je veľmi praktické. A dôležité je faktor 15 a UVA v krúžku. Takže keď nám slniečko zasvieti takto krásne na pleť a tento CC krém proste dokáže to, že ten ľud sa od našej pleti odrazí, čo je vynikajúce. Ďalším produktom, ktorý nájdeme v beauty boxe, je úplne môj topkový fakt, je to transparentný púder, ktorý je vysoko kvalitný, vhodný pre masné plete, ale aj pre suché plete, pretože nám krásne zafixuje teda tento CC krém a urobí nám taký jemný film. Nebojte sa, že to je biele, ono nám to krásne prilne na pleť, sú tam také mikročastice, ktoré sa nám rozplynú, krásne nám zafixujú ten make-up a môžete kľudne vyraziť do ulic, nebojte sa, ktorá máte úplne že masnú olejovú tú pleť, tento púder je pre vás dokonalý a veľmi vhodný, pretože nám ako vysaje tú masnotu z tej pleti a fakt sa nebudete lesknúť. Je to takto, do viečka si naklepeme, má to takýto klik-klak, takže je to veľmi praktické, nezabudnite si to zavrieť. Fakt je to fakt veľký transparentný púder, vydrží vám určite aj rok. Ďalším produktom z dekoratívnej kozmetiky, ktorý nájdeme v beauty boxe, sú nevyhnutnosťou, pre mňa teda, sú to líčka. Určite, keď ma všetky poznáte, alebo ma vnímate na kamere, tak líčka sú pre mňa zdravíčka. Ja bez líčok ani na krok, čo už len si dám make-up, púder a líca a môžem ísť. Proste tieto líčka sú v nádhernej farbe, sú takto na magnetku, a sú v nádhernej farbe Shy Blush, takže hodia sa fakt každej dáme, majú taký jemný taký šimer, takže také jemnučké sa vám to tam bude takto krásne lesknúť, ale nie je to decentné, nie je to nič proste, nie je to nič vulgárne, úplne je to jemnučké na každodenné použitie. Takže nájdeme tam líčka a čo tam ešte nájdeme, samozrejme, každá žena podľa mňa by mala mať minimálne 3 rúže, jeden na deň, jeden na večer a jeden na výnimočnú príležitosť. A ja tento rúžik, ktorý je v tomto odtieni, úplne zbožňujem. Je to jemný rúžik na denné líčenie, je to také rúžové drevo, úplne vhodný, ja ho mám akurát na perách, takže môžete vidieť, ja som si tam dala ešte kontúrku. A tento rúžik je fakt vhodný pre každú dámu na denné použitie. Kto ešte nemá odvahu si dať nejaký tmavší rúžik, tak určite siahneme po takomto niečom jemnúčkom. Vidíte, ono sa to dá krásne rozpracovať. Pardon. Rúžik je hydratačný a nám krásne prilne na tie pery, nevysúša a krásne sa s ním pracuje úplne jednoducho a je v takomto nádhernom luxusnom balení. Tak a čo nájdeme ešte v beauty boxe? Ja som ešte neskončila. V beauty boxe nájdeme rôzne vzorky našej teda novej timewise-kovej sady, aby sme si ju vedeli buď zobrať na víkend, aby sme si nemuseli brať celé balenia, alebo môžeme teda dať to testovať našim kamarátkam, zákazničkám takto na domov. Sú to takéto platá, ktoré môžeme dať testovať. Máte tam vzorky aj našej masky gelovej, ktorá je vynikajúca. Je to maska pre lenivé ženy, ale to si už môžeme povedať v inom videu. Takže máme tam takto vzorky, ktoré môžete použiť. Dostanete samozrejme naše knihy o kráse, je ich tam 10 kusov, takže môžete kľudne, krásne s nimi začať pracovať.
a ukázať im vašim kamarátkam a kolegyniam. No a ďalšou vecou, čo tam ešte nájdeme, je táto fantastická kniha od našej zakladateľky pani Mary Kay Ash. Takže kniha Zázraky sa dejú, je tu komplexne celý jej príbeh, je tu komplexne všetko od začiatku. Ako sa vôbec zrodil tento sen, založiť spoločnosť snov pre ženy. A proste je tu fakt všetko od začiatku, ako sa k tomu dostala, ako začala pracovať a vôbec čo ju to napadlo. A je tu moja vysnená spoločnosť. Takže túto úžasnú knihu odporúčam si ju prečítať. Ináč v americkom Forbese bola ako bestseller proste roku a vieme, pani Mary Kay Ash získala veľa ocenení v Amerike a samozrejme obdivovaná je po celom svete, pretože ženám dala do ruky zlato a to, že je to nádherná práca pracovať so spoločnosťou Mary Kay a vôbec ja nepredávam kozmetiku, ale mením životy žien, takže ono to je presne toto. Táto knižka vás naštartuje a možno pochopíte, že prečo som si práve vybrala spoločnosť Mary Kay a prečo práve som si vybrala spolupracovať vôbec s kozmetikou, pretože niekto si povie, Ježiš, ja nejdem robiť s kozmetikou, ja nie som podomový predajca. Dievčatá, toto vôbec nie je o podomovom predaji, toto je všetko o jednom sne jednej ženy, ktorá uskutočnila snívať aj nám, druhým ženám a fakt, táto kniha je úžasná, fascinujúca, som si ju prečítala minimálne 5 krát. Takže toto všetko, dievčatá, nájdeme a ešte tam máte rôzne prospekty, máte tam rôzne pozvánky a tak ďalej. Ja to tu všetko takto vyložené nemám, aby som hlavné veci som vám chcela povedať a ukázať, čo všetko nájdeme v tomto beauty boxe a verím v to, že aspoň sa na to pozriete, na toto videjko a uvidíte, že začať pracovať alebo začať používať naše výrobky tak a získať tieto úžasné veci sa úplne oplatí. Ja som verná tejto spoločnosti už niekoľko rokov. Som teda služobne staršia dáma, služobne staršia žena dáma, ešte nie som taká stará, ale ako úplne sa oplatí začať pracovať alebo sa len starať o seba a tento beauty box máte za špeciálnu cenu, za výnimočnú cenu. A pýtajte sa ma úplne v správe alebo po toto video, kebyže ste chceli vedieť o tejto spoločnosti viac. Určite viete, že spolupracujem s beauty štúdiom Ivana Christová, spolupracujem úzko aj s Ivankou Christovou, máme rôzne výzvy, navštevujeme rôzne veci, máme rôzne akcie, do ktorých môžete patriť aj vy. Samozrejme, pridajte sa ku nám, naša Ivanka sa stala momentálne NSD, to je ako, dá sa povedať, že najvyššia pozícia dosiahnutá v Mary Kay, takže sme novou národnou oblasťou Good Angels, takže sme novou národnou oblasťou Dobrí anieli, začíname novú etapu a ja sa na ňu veľmi teším a veľmi rada vás privítam do nášho tímu, do našej národnej oblasti Good Angels a budem moc rada, keď sa vám budete na všetko pýtať. Úplne sa na všetko opýtajte a skúste sa tak zamyslieť, že práve možno toto je to, čo chcem, práve toto je to, na čo čakám a čo mňa vôbec čakalo. A tieto úžasné produkty fakt v hodnote 450 € na vás čakajú s touto nádhernou luxusnou koženou taškou. Všetko vás naučíme, alebo všetko ťa naučíme, všetko sa dozvieš, len daj mi spätnú väzbu, že ako na to a ako získať tento beauty box. Tak vám ďakujem za pozornosť, želám vám prekrásny deň a užívajte si. Ahojte!